Pekný deň. Prvý diel bol zameraný na základy o aromaterapii. Vy si už teraz viete predstaviť, ako sa esenciálne oleje dostávajú do fľaštičiek, z ktorých si môžete užívať ich účinky a vôňu. Dokonca ste si mohli doma urobiť aj test olejov a zistiť, či sú zmiešané s lipidovou bázou. A čo je najdôležitejšie, uvedomujete si, aké dôležité je pracovať s najkvalitnejšími olejmi, ak chcete dosiahnuť želaný účinok. Dnes sa teda dozviete, ktoré oleje sú tie, ktoré považujeme za najzákladnejšie. No a ktoré sú to, vám predstaví pani doktorka Danica Bezáková, ktorá vám ako správny doktor predpíše recept na najzákladnejšie esenciálne oleje a zároveň vám vysvetlí ich aplikáciu, aby ste sa k požadovanému účinku dostali čo najrýchlejšie. Pekný deň všetkým. Vítajte v druhej časti online kurzu Aromaterapia v domácnosti. Moje meno je Danica Bezáková. Som lekárka s viac než 25 rokmi klasickej medicínskej praxe a bohatými skúsenosťami riešenia príbehov pacientov v ambulancii všeobecného lekára a internistu. Trvalo nejaký čas, kým som naplno priznala, že nie vo všetkom štandardné diagnostické a terapeutické postupy a bežná farmakoterapia sú presne to, čo človeka s prejavmi choroby naučí pochopiť jej skutočnú príčinu a naštartovať prirodzené regeneračné schopnosti svojho tela. Keď som ako 39-ročná riešila vlastné zdravotné ťažkosti, pochopila som, že väčšinu problémov ľuďom spôsobuje ich spôsob myslenia a ich emocionálne prežívanie. Začala som intenzívne hľadať možnosti a alternatívne spôsoby, ako svojim pacientom pomôcť chápať a tým aj liečiť podstatu ich ťažkostí. Dotkla som sa viacerých alternatívnych terapeutických smerov, homeopatie, ajurvédy, čínskej medicíny. Keď som sa v marci 2014 zoznámila s esenciálnymi olejmi, uvedomila som si, že som našla, čo som hľadala. Jediné privoňanie k 100% čistým prírodným esenciám totiž dokáže meniť zmýšľanie a duševné postoje človeka a tým aj uzdravovať telo, myseľ i dušu. Momentálne preto nadšene používam aromaterapiu a pokračujem vo vzdelávaní sa v holistickej a celostnej medicíne. Je mi cťou zdieľať s vami moje skúsenosti s esenciálnymi olejmi, ako i kazuistiky mojich uzdravených klientov. V mojej ambulancii sa vystriedalo množstvo pacientov s ťažkosťami, ktoré väčšina z nás vyhodnotí ako bežné. Ak na dennom poriadku poznáte bežnú bolesť hlavy, bežné tráviace ťažkosti, bežné opuchanie členkov, bežné kožné problémy, vyrážky či exém, bežné bolesti svalov po fyzickej námahe, ste presne človek, ktorému bežne dokáže jednoducho pomôcť niektorý zo základných prírodných esenciálnych olejov. Z predchádzajúcej časti kurzu už viete, aké sú hlavné spôsoby ich aplikácie. Poďme si povedať, aké benefity pre fyzické zdravie môže aromaterapia prostredníctvom olejov doTERRA priniesť aj vám. Vedecké a lekárske tímy v spoločnosti doTERRA vybrali 6 jednozložkových olejov a 4 zmesy, ktoré odporúčajú ako tzv. Domácu lekárničku, alias balíček nevyhnutností pre domácnosť. Poďme si o nich povedať viac. Trpíte nevoľnosťou pri cestovaní? Alebo mávate bolesti hlavy či migrénu? Pre tieto a mnohé ďalšie situácie je veľmi vhodné mať pri sebe olej mety piepornej, peppermint. Jemné vdýchnutie tohto oleja vám takmer ihneď uľaví pri nevoľnostiach a tráviacich ťažkostiach. Rovnako uľavuje pri tehotenskej nevoľnosti. Pri bolesti hlavy či migréne použite lokálnu aplikáciu na krk, za uši, eventuálne na pulzné body pod bradou. Inhaláciou peppermintu z difúzera pozitívne ovplyvníte prípadné ťažkosti s dýchaním. Mojím najobľúbenejším použitím metového oleja je jeho vdýchnutie z dlani namiesto šálky kávy, keď potrebujem byť sústredená a podať do poludnia výkon. Jeho difúzovanie ma udržiava pozornú pri šoférovaní a po fyzickým námáhavom dni je kúpeľ nôh s metovým olejom, priam balzamom na ubolené svaly a krásne zmierni aj opuchy členkov. Keď si teda čítame účinky peppermintu, mety piepornej, tak sa dozvieme, že sú najmä chladivé a účinne tým vieme stiahnuť zápal a bolesť kože a svalov. Peppermint potláča krče v tráviacom trakte a zmierňuje nevoľnosť a zvracanie.
Stimuluje a povzbudzuje myseľ a jeho mentolová cukríková vôňa zaiste zlepší zlý dých. Stačí jednoducho rozhryznúť jednu peppermintovú guľôčku a nechať ju rozplynúť v ústach. A pri opakovanom používaní zriedenej kvapky pod nos obnovuje stratený čuch. Pre jeho silné chladivé účinky môže byť u detí do 2,5 roka zle tolerovaný, preto ho neodporúčam u nich používať. A pre dosiahnutie prospešných účinkov ho stačí aj u dospelých používať v dostatočnom riedení. Vôňu mätového oleja zrejme pozná každý a patrí do základnej výbavy každého, kto chce riešiť zdravotné obmedzenia prírodou. Peppermint dokáže regulovať problémy v organizme spôsobené nadbytkom a dokáže jednak povzbudiť, ale aj skľudniť podľa toho, za akých okolností a akých spôsobom ho používame. Je získavaný šetrnou párnou destiláciou celej rastliny a verím, že jeho pravidelným používaním sa môžeme zbaviť množstva zbytočných zdravotných obmedzení rýchlo a účinne. Poďme si teraz priblížiť iné typy zdravotných obmedzení, s ktorými sa stretávame. Zažili ste už pálenie žáhy alebo reflux? Trpíte dnou, reumatizmom či artritídou? Možno pre vás nie je neznámou, že vnútorné užívanie citrónového oleja na dennej báze nám vďaka jeho detoxikačnému účinku výrazne prinesie nejaké benefity. Citrón, v dotera ho nazývame lemon, je hlavným zástupcom citrusových olejov, ktoré sú získavané z kôry citrusov licovaním za studena. Silné antiseptické, dezinfekčné a detoxikačné vlastnosti tohto oleja umožňujú potlačiť pálenie žáhy či reflux prostým vypitím pohára vody s kvapkou lemonu. Rovnako vám pravidelné pitie citrónového oleja 6 až 8 kvapiek denne v nápoji pomáha rozpúšťať tzv. Žlčové blato alebo aj piesok v obličkách a predchádza tvorbe kameňov spojených často s nepríjemnými kolikovitými bolestiami. Po lokálnej aplikácii natieraním citrónového oleja siahnite na zjemnenie rozšírených žiliek na nohách. Rovnako pri pocite zahlienenia, často napríklad u fajčiarov, si natierajte zriedený olej na hrudník. Upozorňujem však na fotosenzitivitu nielen lemonu, ale všetkých citrusových olejov, to jest ich reakciu na slnečné svetlo a UV žiarenie. Preto sa vyvarujte lokálneho použitia citrusových olejov aspoň 12 hodín pred pobytom na slnku alebo v soláriu. Aromatické pôsobenie citrónového oleja vdychovaním alebo difúzovaním má výrazné osviežujúce a pozbudzujúce účinky. Siahnite po tejto aplikácii, keď ste unavení po stresujúcom dni, aj keď potrebujete zamerať svoju koncentráciu na konkrétnu úlohu. Mnohoraké ďalšie využitie citrónového oleja v domácnosti by sme mohli menovať ešte dlho. Jeho význam pre používanie v domácnosti je veľmi rozsiahly, čo zistíte, keď si o ňom prečítate viac. Prejdeme však teraz k ďalšej hviezde aromaterapeutického neba a tou je levanduľa, alebo po anglicky lavender. Je to globálne najviac používaný olej. Je bezpečný a mimoriadne účinný aj v neriedenej forme a slúži v prvom rade na upokojenie. Stalo sa vám, že ste dlho nevedeli zaspať? Alebo ste potrebovali ihneď zastaviť krvácanie? Pre tieto i mnohé iné prípady treba mať levandulu neustále pri sebe. Jej hlavné chemotypy prezentujú najmä relaxačný, sedatívny, antidepresívny, protizápalový a antibakteriálny účinok. Ostatné chemické zložky sa starajú o ďalšie vlastnosti. Analgetické, antialergické vďaka antihistaminovému pôsobeniu, hypotenzívne a kardiotonické, rovnako aj kožu regenerujúce. Spomeniem najprv výhody lokálnej aplikácie. Priama aplikácia zriedeného levandulového oleja urýchľuje hojenie drobných rán či jaziev a výrazne ukľudňuje kožu podráždenú napríklad nadmerným slnením alebo priamou popáleninou. Vtieranie oleja na spodok chodidiel alebo nad oblasť srdca pomáha uvoľniť stres, bojazlivosť a zlepšiť tak schopnosť komunikácie a koncentrácie. Jemná masáž levanduľovým olejom priamo v oblasti bolesti či diskomfortu prináša úľavu napríklad pri prerezávaní sa zubov u detí. Aromatické pôsobenie levanduľového oleja vdychovaním alebo difúzovaním má veľmi dobrý efekt pri riešení nespavosti. Upokojuje pri smútku a negatívnych emóciách, navodzuje emocionálnu rovnováhu. A i keď vám chuť levandule môže byť netypická,
Po jej vnútornom užívaní v kapsuli spolu s citrónom a pepermintom sa uľaví alergikom a ľuďom trpiacim sennou nádchou. Ale možno, že pre vás najdôležitejší je neustály boj s vírusmi. Tiež vás nebaví neustále bolenie hrdla či boj s rôznymi stafilokokmi? Preto by vás mal zaujímať olej z oregána, najsilnejšie prírodné antibiotikum. Je to olej získavaný šetrnou parnou destiláciou listov celej rastliny, ktorú poznáme najmä ako korenie na pizzu. Ale jeho sila je skutočne obrovská, pretože jeho hlavné zložky mu zabezpečujú silné antimikrobiálne a imunostimulačné účinky. Je jedným zo 6 horúcich olejov, preto je odporúčané ho užívať v malých dávkach, vždy riedený minimálne 1:10 a neprekračovať dobu podávania 10 dní. Vzhľadom k vysokej koncentrácii tymolu nie je odporúčaný v tehotenstve. Jeho top využitie je jednoznačne ako prírodné antibiotikum, antivirotikum alebo proti plesniam a parazitom. Osvedčil sa i v liečbe stafilokokových a rezistentných streptokokových infekcií vnútorne v kapsuliach a ak trpíte opakovanými zápalmi močových ciest, potrebujete užiť 5 dní oregano v kapsuli na odstránenie týchto ťažkostí. Lokálnou aplikáciou zriedeného oreganového oleja sa zbavíte plesňových ochorení kože a nechtov. Opatrnou aplikáciou pomocou špáradla priamo na kurie oko alebo bradavice sa ich do niekoľkých týždňov zbavíme. No, ako by vyzeral náš životný komfort bez bradavic či kurých úok? No, určite by to v nás vyvolalo spokojnosť, preto oregano treba vyskúšať a kvalita života sa vám rozhodne zlepší. Ak mávate hnisavé vyrážky na koži, akné, vlhký exém, zápaly ďasien a podobne, využite účinky čajovníka, ktorý v dotera nazývame melaleuka. Lokálnu aplikáciu na postihnuté miesta môžete podporiť aj vnútorným užitím čajovníka v kapsuliach. Tento olej je získavaný šetrnou parnou destiláciou listov i rastliny, ktorá je pôvodom z Austrálie a rastie v humidnom prostredí riek počas vysokých denných teplôt, čo podporuje vznik plesní. Hlavnou zložkou jej chemotypu sú terpinény, ktorých hlavný účinok je antiseptický, antibakteriálny a dezinfekčný. Bojujete s lupinami či parazitmi vo vlasovej pokožke? Potrebujete si iba pridať 2 kvapky oleja melaleuka do bežnej dávky šampónu a nechať pôsobiť vo vlhkých vlasoch niekoľko minút. Spolu s levandulovým olejom môžete veľmi efektívne použiť melaleuku na dezinfekciu drobných rán a aromatickú aplikáciu difúzovaním oceníte pri prechladnutiach, chrípke, zápaloch dýchacích ciest a rovnako i pri pocite emocionálnej neistoty. Čo však v prípade, ak hľadáte univerzálne riešenie? Olej, ktorý sa dá použiť na všetko? Áno, aj také niečo existuje. Je ním kadidlo, v dotera nazývané frankincense. Tento vzácny olej, prezývaný i král olejov, je získavaný parnou destiláciou z vetralej živice bocvéliových stromčekov. Chemotyp tohto oleja je veľmi široký, obsahuje viac ako 200 rôznych účinných zložiek a jeho účinky sú výrazne imunostimulačné, protinádorové, protizápalové a súčasne regeneračné. Má bohaté využitie na fyzickej i emocionálnej úrovni. Viaceré klinické štúdie potvrdili jeho benefity v prevencii a liečbe hormonálne podmienených nádorových ochorení, či už vnútorným užitím 1 kvapky denne v kapsuli alebo kvapnutím pod jazyk. Rovnako je i priaznivé ovplyvnenie vývoja Alzheimerovej choroby, senilnej demencie a stavov po úrazoch mozgu. Kadidlo je súčasťou regeneračných zmesí a kozmetické rady na zmiernenie prejavov starnutia organizmu. Lokálna aplikácia kvapky kadidla spolu s iným olejom má silný synergický efekt v potláčaní bolesti chrbtice, poúrazových bolestí a bohaté spektrum účinkom doplňa aplikácia difúzovaním, najmä pri riešení depresií, emocionálnej labilite a neistote. Jednozložkové oleje, ktoré sme si teraz predstavili, môžete vzájomne miešať podľa individuálnych potrieb. Ale spoločnosť doTERRA pre ešte účinnejšie terapeutické možnosti ponúka krásne namiešané zmesy, v ktorých synergia jednotlivých zložiek zvyšuje liečebný efekt na konkrétne orgánové systémy. Poďme si priblížiť teraz 4 z nich. Stalo sa vám, že vaša imunita vás nechráni dostatočne?
Každá okololetiaca choroba pristane na vás a už vás to nebaví? Alebo vaše deti v škôlke či škole sú choré takmer každý týždeň? Zmes na podporu imunity On Guard je kľúčom k tomu, aby sa to zmenilo. On Guard obsahuje esenciálne oleje z pomaranča, klinčeka, škorice, eukalyptu a rozmarínu. Pre lokálnu aplikáciu nezabúdajte vždy na odporúčané riedenie, nakoľko obsahuje horúce oleje, a vyvarujte sa aj UV slnečnému žiareniu po dobu 12 hodín po aplikácii. Typickou aplikáciou pre žiadanú harmonizáciu imunity je lokálne natieranie v zriedenej forme na spodok chodidiel. Rovnako zriedený používame tento olej na dezinfekciu infikovaných rán alebo chronických mokvavých afekcií. Tiež, ak sa prebudíte s horúčkou, bolestiami hrdla a tečúcim nosom, potrebujete užiť viackrát denne 2 kvapky On Guardu v kapsuli spolu s kvapkou citrónu a oregána kvôli rýchlemu zbaveniu sa virózy bez následkov na vašu výkonnosť. Týmto spôsobom naštartujete vlastný imunitný systém, aby zabránil sekundárnej bakteriálnej infekcii, ktorá by mohla zasiahnuť virózou oslabené sliznice. Dobrý zdravotný stav ústnej dutiny si zabezpečíte pravidelným kloktaním vody s kvapkou zmesi On Guard. Jedinečné účinky tejto zmesi sú využité v celej On Guard rade produktov. Toto proste treba mať neustále pri sebe. Ale čo ak bojujeme s takým banálnym problémom, ako je upchatý nos? Ak nevieme poriadne dýchať, nevieme poriadne robiť nič, poznáte to. Rýchlym riešením je použitie Air, zmesi na podporu dýchania. Obsahuje esenciálne oleje z vavrínu, pepermintu, eukalyptu, čajovníka, citrónu, kardamonu a špeciálneho druhu škoricovníka Ravensara. Pri rôznych dýchacích ťažkostiach je prednostne odporúčaná aplikácia difúzovaním alebo lokálne v zriedenej forme na hrudník, oblasť prínosových dutín či podnos. Bez Air už ani nevychádzam von, lebo voľne dýchať je základom dobrého nastavenia mysle a rýchly účinok Air poskytuje pocit k nezaplateniu. Mnoho z nás trpí tráviacimi problémami a niektorí si žiaľ ani neuvedomujú, že by sa po najedení nemali cítiť nepríjemne, ale naopak. Stalo sa vám, že ste odchádzali z reštaurácie s nepríjemným pocitom prepchatého žalúdka, ktorý sa vás držal hodiny? Nemusí to tak byť. A riešením je Zengest, tráviaca zmes. Typickú arómu i chuť tejto zmesi dáva fenikel, koriander, anís, estragón, rastca, zázvor a meta. Všetko bylinky, ktoré už naše staré matky používali vo forme odvarov a čajov na poruchy trávenia. Vnútorné užívanie je príjemné v pohári vody, rovnako ako v kapsuliach, a vyrieši vám nafúkovanie, pocit plnosti po prejedení sa, pálenie žáhy či reflux. Vo vyššom dávkovaní je táto zmes efektívna pri liečbe Crohnovej choroby a zápalu čreva. A hoci hovoríme o zmesi na trávenie, ak máte nepríjemný suchý dráždivý kašel, je Zengest to, čo potrebujete vdychovať, alebo si natrieť na chrbát a hruď pre rýchlu úľavu. 10. zástupcom domácej olejovej lekárničky je upokojujúca zmes proti bolesti Deep Blue. Bolesť v rôznych podobách je súčasťou každodenného života všetkých. Ľudia podliehajú bolesti, nevedia ju zvládať a mnohí zo strachu pristupujú k riešeniam, ktoré z dlhodobého hľadiska ohrozujú ich zdravie. Pritom z Deep Blue môže byť všetko jednoduchšie, rýchlejšie a účinnejšie. Krásnu modrú farbu tejto zmesi prinášajú oleje s vysokým obsahom chamazulénu, modrá kamilka a marocká kamilka blutensi. Ďalej táto zmes obsahuje slamienku, peppermint, gáfor a zimozal. Táto zmes má prednostne odporúčanú lokálnu aplikáciu na bolestivé miesta pri poúrazových, kĺbových a svalových bolestiach, chronických zápalových ochoreniach pohybového aparátu či zvýšenom svalovom napätí a svalových horúčkach po nadmernej fyzickej záťaži. Sťažuje sa vaše dieťa na bolesti nožičiek či ramien, tzv. Rastové bolesti? Použite zriedenú Deep Blue zmes a váš malý športovec bude môcť kľudne spať. Pre športovcov je Deep Blue nevyhnutnosťou a pre nás ostatných tiež. Rada by som sa zmienila i o mojom najobľúbenejšom oleji, bez ktorého naozaj nevychádzam z domu. Pomaranč alebo Wild Orange je ďalším zástupcom citrusových olejov, ktorý má stimulačné a anxiolytické účinky.
Pridávam si ho do difuzovaných zmesí vždy, keď ma prepadá skleslosť či nevrlosť. Moja priateľka je nadšená jeho lokálnym používaním. Mieša si ho do bázy z aloe vera gelu spolu s kasiou a veľmi úspešne používa pri anticelulitidových zápaloch. Viacerým klientkám sa osvedčilo vyrobiť si z neho ústnu vodu na liečbu zápalov ďasien a veľký ohlas má difuzovanie pomarančového oleja u mojej zubárky. Hovorí, že má odvtedy ďaleko pokojnejších pacientov. Pomaranč má mnohoraké využitie i v kuchyni. Ja ním ochucujem džemy, linecké koláčiky a voňala ním aj tohtoročný vianočný punč. Ale ako u všetkých citrusov, pripomínam jeho fotosenzitivitu pri lokálnej aplikácii. Príroda je veľmi silná a sú v nej odpovede na všetky naše otázky. Ak hľadáte prírodné riešenia pre vašu domácnosť, práve tieto oleje, o ktorých som hovorila, sú úplným základom, ktoré je treba mať nielen pri sebe, ale najmä používať na dennej báze. Držím vám pri tom palce. Danka vám porozprávala o svojich skúsenostiach s využitím 11 esenciálnych olejov. Koľkých z vás ste si našli odpovede na bežné veci, ktoré sa riešia vo vašej domácnosti alebo vo vašom okolí? Ďakujem, Danka, že si v tak rýchlom prehľade mohla prezradiť toľko receptov a toľko cenných rád, ako na podporu trávenia, očistu organizmu, podporu riešenia bolestivých stavov, či už je to bolesť hlavy, hrdla alebo chrbta. Čo je pre vás všetkých výborná správa, doTERRA ponúka 10 z tých 11 olejov v 2 sadách, ktoré majú rôznu veľkosť a vy si ich môžete zakúpiť po zvýhodnenom balíčku. No a pre tých, ktorí vedia, že emocionálna stránka silne vstupuje do celkového zdravia, sa budú určite tešiť a bude ich zaujímať tretia časť. Tá je práve venovaná nielen na to, ako oleje vplývajú na naše emócie, ale ako ich aj aplikovať pri ktorom emočnom stave.